asi nedáme chalanov Harvardu, keď bude minister financí, ale keď bude minister dopravy niekto z nich. Asi najmä pokotov, čo mu budú kradnúť. Čo je tak predávky. Čo len zhumplujú túto ekonomiku, fakt na piču toto celé. Musíme sa do toho asi fakt vlobniť, to bude zle. Teraz som dostávaný, že po čom tej piči mi zle z toho prichádza. Ale všetci s nimi mali tak... Vieme, tá celá partia bola Ďuro Široký, ako polokokot. Čiže sa zdravím sa zlom polokokot. Vlado to úplne, aj zle. Martin Golováč, ktorý je asi najpravnejší z nich, ale tiež už odvyknutý podnikať v súťaži. Hej, oni sú odvyknutí. Ja nepoznám, čo mňa povedať. To je Plašikov kámoš, právnik, on je šéf Bratislavy za Smer. Tá kauza, čo bola s týmto superom, že mu pomúkal vrachy a... Povedal si Martin Golováč, ne? To mi na to bolo. Kino, úplný kokot. Hej, tam je škola väčší. Bože, ale nepoznám osobne. Kine mohol koľko zarobiť? Miliardy? Ne. Hej. Čo vlastne jedine tak miliardári sa stali títo vlopťováci, nie? Tí z tej staré partie za HZS, tí čo boli miliardári. Hakina, Šanorezeš, Rosina, Kolár z Dusla, Vlado Mečiar, Ivan Leksa, tých voktelu. A ja to bol ľudský v podstate, hej? To bol tak, že to nikdy nie jeho podiel. Keďže to bol najmalý motiv najväčší. To ešte, aké tam boli mojo. A to je to ešte pravý, ne? Hej. Milan Pivo, Laco Krajňa. Potom... Andrej Gatmar. Mohol mať miliardu. To nie by skoro musela to pár mužskou. A ešte pár mien by sa našlo. Čo? 20 ľudí. No to aj viac. Aj viac. Ešte tam nejaké mena budú, to mi rýchlo nenapadá. Podľa mňa aj Lach, ten chemosvit. Asi sa tam by bolo viacej, aj on nie asi. Povedám, že bol si takých priemyselníkov. Fabrik. Ten tučný taký, čo máš... To tak. Máme toľko miliardá, ale ešte Wagnera. Už takto, Tak stovka ľudí. Asi aj, hej.